Vážení poslucháči, Slovenská farma Toporec vám prostredníctvom sérii podcastov postupne prináša rozhovory o zdraviu prospešných a cenovo dostupných potravinách, ale i o tom, ako rozumieť fungovaniu nášho tela. V našich podcastoch sa zhovárame s odborníkmi pôsobiacimi v oblasti potravín, výživy, stravovania. Veríme, že výstupy v takejto forme budú pre poslucháča zrozumiteľnejšie a priateľnejšie ako bežné dohľadávanie súvisiacich informácií na internete. V úvodnej sérii podcastov sme sa zhovárali s Andrejom Gajdošom, slovenským vedcom a odborníkom v oblasti verejného zdravia, ktorý pôsobí v Košiciach ako špecialista hygienickej služby a vedúci poradne zdravia s názvom Genetická toxikológia pre prevenciu rakoviny. Už viac ako 30 rokov vyšetruje chromozomálne poškodenia a rizikové anamnézy u ľudí vystavených riziku vzniku rakoviny z faktorov životného a pracovného prostredia i životosprávy. Z vyšetrení viac ako 10 000 osôb čerpa poznatky pre životosprávnu prevenciu rakoviny. Rozhovor si môžete vypočuť v 4 častiach, z ktorých každá je zameraná na istú tému. V prvej časti sme sa zhovárali na tému, ako vplýva životné prostredie na naše zdravie. Som doktor Gajdoš, pracujem v oblasti prevencie rakoviny, mám poradňu zdravia pre celé Slovensko cez Ligu proti rakovine a okrem iného teda, keďže radím aj v oblasti výživy, tak zaoberáme sa naša skupina rôznymi faktormi výživy, ktoré podporujú napríklad prirodzenú flóru, faunu v čreve, o ktorej sa dneska tak veľa hovorí a sa vie, že je dôležitá pre imunitu. A jedným z takých produktov, ktorý patrí k špičke medzi kyslomliečnými a bifidickými výrobkami je aj slovenská brinza, ale ak je to prírodzený produkt, prirodzene pasený, prirodzene dojený a istým spôsobom technologickým pôvodným spracovávaný, tak vtedy môže obsahovať 20 mliečnych a bifidických baktérií, čo sa nedá porovnať so žiadnym výrobkom iným, ktorý je síce tiež osožný, alebo s brinzou, ktorá je urobená z pasterizovaného mlieka a potom sú tam doočkované baktérie a potom rôzne acidofilné mlieka a rôzne jogurty, kde sú doočkované baktérie a sú tam treba 3 druhy štandardných kyslomliečných baktérií. Takže po tej stránke je brinza neporovnateľne cenným produktom a ja som pred asi 5-6 rokmi na internete uverejnil článok s názvom Slovenská brinza, svetová jednička zdravej výživy. Keď som sa pred 8 rokmi snažil o to, aby sme mohli vyrábať nepasterizovanú brinzu, tak som mal kopec protizámerov zo strany štátnych úradov, hygieny, veteríny a neviem, mali z toho strašný strach. A predtým, ako som išiel tam, tak som si naštudoval pár vecí. Rozprával som s inžinierom Herianom, ktorý bol niekedy riaditeľ výskumného ústavu mlieka a rôznymi veterinármi. A oni mi vtedy povedali, že netreba sa veľmi bať týchto vecí, pretože ak to urobíme dobre to prekvasíme do toho pH okolo 4,5, 5,2, zachováme celý ten technologický postup, tak tá brinza bude skôr zdraviu prospešná ako nebezpečná. Neviem, môžeš mi to potvrdiť? Áno, ja k tomu rád dodám faktickú poznámku, že takáto opatrnosť aj hygienickej služby je na mieste. Týka sa potravín, ktoré sú labilné z hľadiska teploty alebo nejakého uskladnenia alebo potom trvanlivosti a predaja. A týka sa mäsa, týka sa vajec, týka sa iných ďalších rôznych produktov a napriek tomu nikto ich produkciu, ich konzumáciu nezakazuje, len sa veľmi prísne kontrolujú technológie a postup a všetky tie parametre, o ktorých si hovoril. Takisto je to s brinzou. A brinzu predsa nevyrába nikto len tak doma na kolene, ale sú to často ľudia, teda pokiaľ hovoríme o salašnickej brinzi, ktorí to robili buď celý život, alebo potom pokiaľ ide už o výrobcov, ktorí dodávajú tieto produkty do obchodnej siete, tak je na mieste taká opatrnosť, ale títo takisto vedia, čo majú robiť, ale v žiadnom prípade nie je tam riziková zložka, samotný ten fakt, že je tam nepasterizované mlieko, a to preto, že samotné nepasterizované mlieko vyzerá to, ako keby bolo niečím rizikové. V skutočnosti brinza vzniká z prekvaseného syroviny. Pokiaľ to kvasenie prebehne normálne a pomnožia sa tam tie baktérie a vytvoria tie kyseliny mliečne, tak prebieha tzv. Biologická sterilizácia a tá zabezpečí
ten obsah tých baktérií s tými kyselinami, že už tam nie sú patogény. A práve naopak v poloprodukte, v sladkom syre môžu pretrvávať napríklad, ak tú ovcu napadli nejaké kliešte a majú tam encefalické vírusy, tak práve v sladkom poloprodukte sa môže nachádzať. A teda ľudia sme zistili, že kupujú hlavne čerstvý produkt, myslia si, že je to niečo čerstvé a že ten syr, ktorý je vlastne fermentovaný, že je to zrelý produkt, takže to je niečo staršie a to je ten taký omyl, ktorý vedie k tomu, že konzumujú sladký syr a ten sladký nefermentovaný syr ešte môže obsahovať možno nejaké reziduá patogénov. Kdežto brinza sa vyrába z prekvaseného syra, z pomletého soleného, a ktorý potom státím fermentuje. A tam je skoro vylúčené, ak sú dodržané všetky základné hygienické predpoklady, parametre, čistot a tak ďalej, aby v brinzi bol obsah napríklad zápalu mozgových blán vírusov. A dokonca som zachytil, ktorí sa snažia na tej brinzi ako keby aj presláviť opačným spôsobom. Nie, že teda chvália ho ako produkt, ktorý je mimoriadne cenný, ale že aký je rizikový. Jeden pán doktor mi povedal, že zistil, že manželka ochorela z brinze encefalitidou, pretože zistili, keď spätne rozmýšľali, čo jedli, takže konzumovala brinzu. Ale nevedel povedať, či nemala na tele kliešťa, alebo či nejakým iným spôsobom, alebo z nejakého syra sladkého, alebo či nekonzumovala aj niečo iné. Čiže takéto nerelevantné, takéto nespoľahlivé údaje sú o tom, že to môže byť aj za istých okolností rizikové a to kazí taký dojem, také meno tomu výrobku, pretože väčšinou sa tieto negatívne správy, často ich novinári dávajú do médií. Vyzerá to ako keby brinza bolo niečo, že keď z toho ochutná človek, no ale aj brinzu konzumujú tisíce, milióny ľudí na Slovensku, v Čechách, v Bulharsku, neviem kde všade v tej oblasti, kde sa vyrába. A skutočne tých prípadov je minimálne, pokiaľ sa dodržujú všetky technológie, ktoré sa majú, čistota a hygiena. To tak, ako hovoria o leteckej doprave, že najbezpečnejšie a potom padne jedno lietadlo, je z toho veľký humbug. Ale v tej chvíli bolo, ja neviem, 200 000 alebo 300 000 lietadiel na oblohe. Hej. Štatistika niekedy, keď sa nepovedia všetky štatistické parametre o danej situácii, tak môže zavádzať a môže hovoriť v prospech niečo, ale o brinzi by sme nemali hovoriť ako o niečom podozrivom, negatívnom, lebo práve to poškodí celej populácii. Máme na Slovensku takú úžasnú výhodu, že môžeme tento produkt konzumovať. Ja keď idem, napríklad som prekvapený, idem do Kauflandu napríklad a nájdem tam 4 druhy, 5 druhov brinze a sú tam aj pasterizované, aj nepasterizované, alebo s domiešanou. To je jedno, proste je tam časť je nepasterizovaná a je primiešaná s tou pasterizovanou a to je v poriadku, lebo tie baktérie sa tam pomnožia aj z tej prímesi. Jasné. To, čo si hovoril, to aj ja potvrdím, že ten syr, ľudia majú radi sladký, hej, proste sladké im chutí, ale ten syr je dobrý pre ľudské telo, keď má aspoň 72 hodín. Hej? Jasné. 72 hodín v tom prostredí, ktoré tam je, lenže v tom čase už je taký ten dieravý, kyslý, vieš, a to už... Nie, po jednom dni ešte nie je. Ani po dvoch. To by musel byť ozaj v teple. No? A áno. Tak držíme ho niekde okolo 15-16 stupňov, to je ten technologický postup na kvasenú brinzu. A paradoxne, tam keď hovoríš o tom, že po 72 hodinách, ja poviem príklad, konkrétne klinický príklad z praxe, kde tu v našom meste a nedaleko sú ovčiarne a produkujú tieto produkty, ovčí syr a práve encefalitida sa prejavila u nejakých 20 ľudí, ktorí brali z istého miesta brali tento ovčí syr. Ja som tento ovčí syr dostal ako sladký z tohoto miesta. Tí, ktorí ho konzumovali sladký, mali tú encefalitidu a ja, keďže si nikdy sladký syr nekonzumujem a nechám si ho postať dokonca aj minimálne 24 až 42 hodín na pulte, prikrytý pod týmto, aby mi nevyschol. A tak už je potom prekvasený a prebehne tá biologická sterilizácia, ktorá zabezpečí, že tie patogénne baktérie, oni sú veľmi citlivé a keď sa tam kyseliny začnú tvoriť z tých bifidických a mliečnych baktérií, tak okamžite to likviduje. A navyše sa potom ešte zistilo, že to bolo z miesta, kde asi niekto potom primiešaval ešte do produktu niečo
ale z iného zdroja a tak ďalej. Takže to skutočne ide o to veľmi poctivé dodržanie celého tradičného, prírodného, pôvodného procesu a výroby a tak ďalej a hygieny základnej. Takže sme prišli k tomu, že ak sa dodrží ten postup prekvasenia toho výrobku a prefermentovania toho výrobku, tak vlastne vznikne tam to prostredie, ktoré zabije tie baktérie všetky tie mikroorgazmy, ktoré sú pre nás neprospešné alebo nebezpečné. Ale vírusy sú veľmi chúlostivé. Vírus je tak chúlostivý, že trošku on sa môže len prenášať len do sekretami alebo nejakou takou do tela, ale ako náhle je ten produkt spracovávaný a sa ten vírus dostane do prostredia tých kyselín kvasených, fermentačných, okamžite zaniká. Dobre, to znamená, že ničia sa tam vírusy, prípadne baktérie ako koliformné alebo proste všetko, áno. Také. A vlastne pomnožujú sa tie baktérie, ktoré sú pre náš mikrobión v poriadku. Ja by som používal slovo nie mikrobión, to je také moderné teraz a z laického. Hovorím radšej to, čo je platné v odbornej literatúre, stále o mikroflóre. A ako preventívec proti rakovine vieme, bol som na prítomných niekoľkých odborných seminárov, kde v čreve človeka môže byť z rôznych zdrojov sa uvádza, že môže sa nachádzať vyše 500 až 1000 rôznych typov baktérií, ktoré sú ako kolonizátory čreva, ktoré tam patria a ktoré svojou činnosťou spolupracujú na vytvore vitamínu B12, spracovaní potravy pri pasážovaní črevom a bránia pomnoženiu patogénnych baktérií aj takýmto spôsobom. Takže táto brinzový výrobok, tento proces prospieva k obohateniu tej mikroflóry a zvlášť, keď človek berie niekedy aj každý rok alebo raz za 2 roky antibiotika na nejakú infekčné respiračné ochorenie, tak potom najrýchlejší je návrat týchto baktérií práve konzumáciou týchto výrobkov mliečných rôznych, môže to byť acidofilné mlieko, kefírové mlieko, brinza a tak ďalej, jogurty, práva kvasená fermentovaná čalamáda, práva kvasená fermentovaná kapusta kyslá a iné ďalej fermentované teda výrobky, ktoré nejaké, aj vínne produkty, muštové produkty a tak ďalej. Tie nám, a potom samozrejme z prostredia aj pri bežnom kontakte s nejakým ovocím, s nejakou bobuľkou nejakej maliny, jahody, černice alebo z lesa, ktorý nemusíme umývať a z ktorého sa dostávajú ďalšie baktérie. Čo je problém? Že máme tú mikroflóru nedostatočne rozvinutú alebo potlačenú antibiotikami a tak ďalej. Často sa to deje, tým sa predĺžuje síce život náš, že nás zachránia pred smrťou nejakú bežnú infekčnú ochorenie, ale musíme si potom vedieť vrátiť tie zdravé baktérie z prostredia. Ty si mi raz hovoril o tom, že je niekoľko dôvodov, prečo ľudia ocherujú napríklad na rakovinu. Hovoril si o tých spracovaných potravinách, o nedostatku probiotických kultúr. A tretie, čo ma úplne zarazilo, je, že tam bola tá tretia vec, myslím, prílišná hygiena. Človek je kolonizovaný v rôznych častiach svojho organizmu touto mikroflórou, ktorá tam patrí. Napríklad na pokožke máme mikroflóru, na pohlaví, čreve a tak ďalej. Napríklad, keď sa zoberú antibiotika, ženy dostanú hneď mykózy, je tam Dederleinová tyčinka, teda kok, ktorý chráni proti kvasinkám a tak ďalej a tak ďalej. A potom musia siahodlho robiť sa rôzne opatrenia, aby sa to vrátilo a aby nevznikali či na koži nejaké enzymy alebo tieto gynekologické problémy. No a takisto v tom zažívacom trakte. Áno, čiže je vlastne, my nežijeme sterilným spôsobom života, ale máme žiť prirodzeným, zdravým spôsobom života, aby sme mali dostatočný kontakt a tzv. Otužilosť v tom prostredí prirodzenej prírody na záhrade a tak ďalej, aby sme neboli izolovaní a príliš sterilizovaní a chúlostiví potom na hociaké takéto invázie nejakých bakteriálnych parazitov alebo iných výrozných a tak ďalej. A aby sme aj odolávali aj týmto výrozným všelijakým
ochoreniam. Ja som čítal raz v jednom článku, že porovnávali niekde ľudí, ktorí žijú na dedine, hrabú sa v záhradke, v úvodzovkách, a potom tí, ktorí žijú v meste a nemajú žiadny kontakt s pôdou, sú v takých tých sterilných budovách, prostrediach, nemajú veľký kontakt s prírodou. A tam hovorili o tom, že tí ľudia, ktorí vlastne pracovali v záhradke a robili kadejaké také nehygienické veci z dnešného pohľadu, tak boli ďaleko zdravší. Nehovoríme nehygienické, ale hovoríme teda, že prišli do kontaktu, do takého mierneho kontaktu v prírodzenom tomto, aby mohli získať odolnosť. Hej, že, áno. A potom dokonca hovorili o tom, že zobrali tých ľudí, ktorí žili v meste, dali ich, boli nejak chorí, stále chronicky, na nádchu, na neviem na čo, dali ich do toho prostredia vidieka, hrabali sa v tej záhradke a zrazu sa ten stav trochu zmenil. Bez pochyby môžeme povedať, môžem súhlasiť, že mestské prostredie, tým, že je také už xenobiotické, čiže také cudzorodé trošku tomu živému organizmu, tak vytvára viac tých xenobiotických a xenosociálnych rizik. A poviem rovno taký príklad mojich starých rodičov. Dožili sa babka 100 rokov, detko 95 rokov a mali 9 detí. Jedno zomrelo ešte ako mladý a potom tých 8 detí, keďže babka a detko sa dožili skoro 100 rokov každý, tak by mali geneticky mať aspoň niektorý z nich, aspoň jeden nejakú dispozíciu na taký dlhý život. Je to pravda, pretože našu genetiku, naše zdravie, ktoré je dedičné a ktoré zdedíme, lebo inak by sme ochorili už skôr, keby sme mali nejaké dedičné vady, tak je modifikované, formované okolnostiami, v ktorých žijeme. A starí rodičia, ktorých som spomenul, že sa dožili 100 rokov obaja, boli na dedine, mali domček, prežili 2 svetové vojny, vychovať 9 detí v tých časoch a v takej skromnosti a všetko bolo veľmi ťažké, ale práve taká tá expozícia tomu zdravému prostrediu, pôvodnej výžive a neustále takej pracovnej činnosti ich priviedla až k tomu vysokému veku. Ich deti, ktoré už žili v domčekoch, v bytovkách, v paneláčich a tak, žiaden z nich sa nedožil a potom už mali aj samozrejme možnosť stresujúcejšiu prácu, väčší nápor takej tej komerčnej civilizácie, kultúry, v ktorej žijeme. Stresy. Takže už jeden z nich sa dožil 85 rokov, ale oveľa menej sa dožili ostatní, a nie oveľa, teda, ale môj otec bol najstarší a práve sa dožil 63 rokov len preto, zomrel 63, že existujú baktérie, ktoré bežne sú respiračnými chorobami, je to streptokokus, stafylokokus a on si to neliečil práve antibiotikami, no tak mu to sadlo na ľadviny a zomrel na chronickú pyelonefritidu, hnisavý zápal ľadvín. A tým chcem teda naznačiť, že skutočne tých prípadov, kedy ľudia žijúci pôvodnejším spôsobom sú, povedzme, ale v tom období tých 50 rokov dozadu sú zdravší a dožili sa vysokého veku, tak bolo práve preto, že jedli, žili, spali, robili všetko tým pôvodným spôsobom a mali pôvodný spôsob. Tak nie, že by v samotnom tom vidieku, lebo dnes, už keď na každom vidieku je hypermarket alebo 3, tak už tiež je to ťažké a nie každý má tam na tom vidieku záhradku alebo nemusí tam hospodáriť. Takže už to nie je to, ako keď boli naši predkovia prinútení sa živiť sami a sami si dorábať veci. A vlastne netušili o sterilite nič a práve preto boli potom tak viac ako obohatení tými miestnymi tou mikroflórou. Áno. V podstate ide o to, že no ale Francúzi to robia. Tak, aj u nás. Pracujú v Paríži a potom majú veľkú usadlosť a pestujú si víno a tak. Super, je tiež tu taká vysťahovanie z mesta, nie? Do tých satelitov. To sa deje pri Bratislave, pri všetkých veľkých mestách. A na Slovensku skôr si to môže dovoliť každý, tu je záhradkárska ako tradícia, tu sa snaží každý mať chatu alebo záhradu, takže je to možné. Tak. Je to možné, dobre.
Veríme, že v podcaste Slovenskej farmy Toporec, v ktorom sa s hosťom zhováral Ľuboš Regec, sa nám podarilo poodhaliť viac. Sledujte nás aj naďalej.